Kapura. Folklórna hitparáda, ktorá ponúka prezentáciu ľudových tancov, piesní a zvykov vo forme klipov. Pričom osud týchto klipov je vo vašich rukách. Ich poradie totiž určujete vy. Tak neváhajte, zapojte sa do našej hitparády a pošlite hlas svojmu obľúbenému klipu. Na vaše hlasy čakáme do 8. marca. Nezabudnite, Kapura, každé 2 týždne na 2.